Čaute, ja som Kita, vítam vás u ďalšieho prázdninového dielu z hry Minecraft, kde dnes vám ukážem ďalší, akože Enderman, túto portál do konca som našiel proste. A 6. diel nie je vydaný preto, lebo v tamtom diele bol, akože v 6. diele bol livestream, ktorý som nezverejňovala, akože tu je na Twitchi, tak bude to tak 5 a potom nebude 6. diel, ale rovno 7. diel. Takže potom sa nečudujte, prečo je to tak, áno? Dobre, a mám na sebe železné brnenie preto, lebo chcem zničiť prvé topánky, aby som si mohol ponasledovať ostatné, ktoré mám. V tomto videjku vám predstavím nový mod, čo som si stiahol. A potom pôjdeme ku tomu Enderman, portálu ku koncu. Tak a v ďalšom dieli mám pre vás prichystanú odmenu za tých 7 odberateľov, čo tam mám. Budeme robiť niečo také zaujímavé, pre vás nudné, ale keby ste to mali akože v normálnom svete, tak by ste boli akože, no nenormálnom, v svojom svete. Boli by ste veľmi potešení z toho. Tak, ale ja už mám toho dosť, tak mi to už je jedno. Tak, a tu mám nejaké diamanty, ešte nevykopané, surové, lebo sa mi už nechce ani enchantovať, lebo krompáčov je veľa. Tak, a ešte čo by som si chcel zobrať so sebou, zoberieme trošku viacej torčí, predsa, lebo ideme tu tmy. A zoberiem si ešte krompáč tento, ktorý hodím sem. A vydáme sa k tomu portálu konca proste. A teraz ešte môžete si všimnúť, že v pravom hornom rohu mám mapu. Je to proste Race Minimap sa to volá. Urobím tomu aj tutoriál, ako som to stiahol si a urobil som to. Není to až také ťažké, ale keď to robíte prvýkrát, je to pre vás také, ako by som povedal, ťažšie. Ale pre mňa to už nie je ľahké. Vymazal som to, stiahol som to ešte raz. Ide to perfektne. Môžem si ju zobrať aj takto do ruky. Vidím tu proste celú akože mapu. Aspoň dívam načetnuté tie čanky. A môžeme pokračovať, budeme pokračovať týmto smerom, čo je také jazero veľké. Proste tamtým smerom, kde teraz sa pozerá tá šipka, ten špic. A našiel som tam majskú pyramídu, ktorú si hneď označíme proste checkpointom. A prišiel som na to, ako sa tá pyramída otvára. Tak uvidíte. Tak, ale je to ďaleko, ja vás nechcem zdržavať. Chcem teraz to trošku viacej urobiť. Tak, a teraz ešte si zapneme checkpoint. Majská pyramída je zapnutý, vidíte, je tu. Tak, a za ňou budeme ísť. No, takže zatiaľ čaute. Takže došiel som živý a zdravý na to miesto. Vidíte, majská pyramída. Vstupuje sa do nej akože normálne a otvára sa pomocou tých páčiek, ako každý viete. Len neviete, ako sa asi to pomocou tých páčiek robí. Jedna páčka je takto, tak, asi tak nejak. A keď vidíte tu sa vám otvoria tieto dvere. To som našiel na inom svete. Tu som tú pyramídu dneska hľadal, lebo chcel som o tom hovoriť vo videjku a na tomto svete, takže som našiel tu. A tu je tajný poklad. Otvára sa takým systémom, že tu ešte za tým pistónom, ešte pod týmto jedným je jeden opla, ktorý vysunie obidve, aj tento kameň k tomu, aj toto. A týmto, že tu je toto, deaktivuje sa toto, kde tento pistón vysunie tento kameň.
Tak, a teraz sa pozrieme, čo je v tejto truhlice. Len aby tam bolo niečo dobré. Oh my god. Diamantová kocka. 3, 2 diamanty. Výborne. To som nevedel, že taký poklad môže byť. No a toto ma prekvapilo. To som ešte nenašiel. Dobre. To by malo byť niekde tieto. Aha, tuto je. Tak, ešte musíme vybrať ten druhý poklad. Je to šílet. Dobre, netrafilo nás to. Šipy nám netreba. A tu je čo? Zlato. Trošku tohoto. No nevadí, mňa viacej potešilo toto. Au! Mňa ako potešili tie diamanty, no. A už je noc. To je zlé. Dobre, takže presuniem sa k portálu. A potom budeme ďalej blúdiť v ďalšom diele. Možno, neviem, ešte uvidím, že či vám prvé nepoukazuje mesto a potom neurobíme tu akože súťaž a prší, je to zle. Ešte dobre, že ideme do jaskyň. Takže, jak tam budem, sa ozvem, čaute. Takže lezieme ku tomu portálu, nechcel som ostať vonku, lebo tam veľa prišiel, lebo ešte noc. Som celý od šibu, armor mám pomaly zničený. No a tu som... No, proste našiel som tu ďalší portál, tak. A našiel som ho tým spôsobom, že išiel som, bugla mi mapa a videl som podzem a našiel som to takto. Tu som iba rýchlo pochodil, nechodil som akože po truhlách a neviem čím. Proste som iba tady to prechádzal a hľadal som ten portál. No, tu je hrozná tma, takže tu sa pozeráme. Tak. Nazdar truhla. Jablko. Krompáč. Ktorý mi netreba, jasnička. Keď tam bol diamantový. Zaskočíme dole. Ďalšia čestá. Chleba, toto, kalhoty. 10 idol, chleba moc ne. Dobre. Počkajte. Ešte... kde to mám? Áno, je to táto knihovňa. Táto knihovňa, čo som našiel. A je taká iná ako tam ostatné, čo sme našli. Lebo nemá druhé poschodie. Tak tie knihy si potom vyťažím niekedy. A my ideme ďalej. Toto už si... Toto si už... No, prehľadám to už sám. A potom... Až keď tak u ďalšom videjku vám ukážem, čo som tam ďalej našiel. Ale neviem, dajte... To bolo. Tu má nejaké väzenie. Musím zase tadyto. Slepá ulica. Výborne. A tu je ďalšia slepá ulica, že? A tu tiež. Tak, nic sa nedá robiť. Musíme hľadať iné cesty. Je tu strašne veľa netopierov. No ale čas rýchlo beží. A ja by som sa s vami tu rozlúčil. Takže čau.